sú akcie tie správne nástroje? Samozrejme, akcie sú inštrumenty, ktorých investujú ľudia dlhé roky a stále neskutočne rastú. Avšak otázka je, ja ju pokladám pomerne legitímne, budú rásť aj ďalej? Čo tlačilo akcie najvyššie hore? No bolo to kvantitatívne uvoľňovanie. Ale teraz ako prichádza nová paradigma nízkych úrokových sadzieb a záporných sadzieb, vidíme, že možno ten tlak na akcie môže byť opačný. Niektorí múdri ľudia, a to ešte nemám dobre rozanalizované sám, ale niektorí múdri ľudia hovoria, že negatívne sadzby budú mať negatívny vplyv na cenu akcie a tým pádom budú vyvažovať QE. Neviem. To uvidíme neskôr, možno nad tým sa skutočne zamyslíme aj my, ale čo je podľa mňa zásadné je, že možno by človek mal rozmýšľať alternatívou voči akciám. A práve preto je to prvýkrát, čo vám môžem povedať, že sa veľmi teším z toho, že v Trimbrokte sme sa dohodli na tom, že ideme trošku preferovať aj tie netradičné aktíva. Napríklad kolega Martin to nenazýva ako aktívum, ale ja si myslím, že zlato je aktívum a poviem vám na konci tej prednášky, že prečo je aktívum. Takže zobrať, čo môžem predstaviť nejaké teda zlato ako spôsob, kam alternatívne dať peniaze. A teraz vám poviem v tejto prednáške, že prečo. Ešte však začnem trošičku ináč. Mám jedného priateľa a on mi hovorí, počúvaj, Rony, ako nezdá sa ti až moc pesimisticky v tých svojich názoroch, ktoré mám na ekonomiku? Hovoril mi to ešte pred 5 rokmi, počas tej hlbokej krízy. A dokonca vlastná mama mi hovorí, že či som vôbec duševne zdravý, keď všetko vidím tak pesimisticky. A ja mu na to hovorím, podľa toho, čo som ja sa dozvedel o psychológii obchodovania, tak tí ľudia, ktorí najreálnejšie vidia svet, to sú chronicky depresívni ľudia. Takže ak to vnímaš takto, tak možno je tam nejaký problém. Avšak prešlo 5 rokov a zrazu vidím, že už nie je osamotený, že ten pesimizmus, ktorý tu vládne ohľadom ekonomiky, je oveľa väčší. A moja otázka je, je to nejaká epidémia? Je depresia alebo negatívne videnie sveta epidémia? Ak áno, tak sa môže mýliť, ale ak nie, tak to ukazuje na to, že tí ľudia, ktorí skutočne vidia ekonomiku momentálne ružovo, sa môžu, práve oni môžu byť tí, ktorí majú ten zlý, chybný pohľad. A to sú podľa mňa centrálni bankári. A ukážem vám, prečo v tej ďalšej prednáške, kde si ukážeme ten rozdiel, ako oni vnímajú ekonomický rast a ako vníma trh a potom ešte ako vnímajú tí, ktorí si myslia, že to nie je až také optimálne. Janko hovoril o amerických akciách a tam má jednu veľkú pravdu, že kvantitatívne uvoľňovanie v Amerike veľmi, veľmi pomohlo akciovým trhom. Ale otázka je, prečo im tak výrazne pomohlo? Samozrejme, nalievanie peňazí. Ale Amerika je momentálne jediná svetová ekonomika, ktorá v podstate rastie a má potenciál zvyšovať sadzby, okrem tých komoditných pár, čo tam chvíľu sa zdalo, že by mohli zvyšovať. Takže Amerika. Prečo? No preto, lebo začali ako prvý s kvantitatívnym uvoľňovaním. Ďalší veľmi známy a môj obľúbený hedžový manažer Kyle Bass povedal toto. Pri stretnutí s jedným veľmi významným centrálnym bankárom, mu ten centrálny bankár povedal napriamo to, čo nemôže povedať napriamo, samozrejme verejnosti, ale povedal mu, QE funguje iba vtedy, pokiaľ ho robíte ako jediný. A práve preto to QE dokázalo povzbudiť americkú ekonomiku. A ja sa obávam, že práve tie akcie nemusia mať už taký potenciál, ako by mohli mať. Samozrejme, vždy sa dá hrať na rôzne sektory a tak ďalej, rôzne firmy oproti sebe, ale ten rast akcií už možno nemusí byť taký. Ale dôležité podľa mňa z toho je práve toto. Keď robíme QE ako jediný, má to šancu. No ale teraz už QE nerobia Američania ako jediný, naopak vôbec nerobia vôbec. Tu vidíme graf toho, ako vyzerá QE. Momentálne dosahuje to QE, či veríte, alebo nie, historické maxima. Napriek tomu, že v Amerike rozmýšľajú o zvyšovaní sadzieb. Je to 180 miliard mesačne, čo pumpuje do trhu ECBčka a Bank of Japan. Bank of Japan sa dnes zatvorilo, že už nemusí toľko pumpovať, ale vieme, že nemusí možno chvíľu, ale potom o mesiac bude pumpovať oveľa viac, takže toto môže tak maximálne, teda možno pravdepodobne rásť. Takže to je to, čo robia s kvantitatívnym uvoľňovaním. Japonsko je tá Petriho miska, tá krajina, ktorá 15 rokov sa snaží, alebo 20 rokov sa snaží uvoľňovať monetárnu politiku. Prišla s Abemo ekonomikou, s niečím, kedy jeden človek a jedna jeho vízia zmení kompletne politiku krajiny. Prišiel a pretlačil, čo chcel.
mal moc, mal drvivú väčšinu v parlamente, v Japonsku, v jednej a v druhej komore a dokázal predlačiť to, čo chcel. A vidíme, že trh reagoval správne. Pomocou jeho monetárnych stimulov sa zvýšili inflačné očakávania, tá biela línia, zvýšili sa nad cieľ 2% inflačné očakávania. S tým, ako prišiel Abe. A vidíme s tým jeho kvantitatívnym uvoľňovaním a jeho politikou. Avšak, koľko to trvalo rok, kým inflačné očakávania opäť klesli a na nové v podstate dlhodobé minima. To znamená, že QE, kvantitatívne uvoľňovanie, nulové úrokové sadzby alebo záporné depozitné sadzby nemali inflačný efekt. A nie je to iba v Japonsku, pozor na to, toto sú globálne inflačné očakávania červenou líniou a zelenou sú je bilancie centrálnych bank, to znamená všetkých QE, ktoré robia dokopy. Ja neviem, ale keď sa na to pozriem, ako ja si nemyslím, že to zvyšovanie tej zelenej línie dohora, alebo jej rast, bude spôsobovať rast a červenej krivky, to znamená inflačných očakávaní. Rastu inflácie k tomu cieľu 2%. Takže toto je nejaký ďalší dôvod, prečo si myslím, že jednoducho QE bolo porazené. A tak prichádza nový nástroj. A ten nový nástroj, ako som povedal, sú záporné úrokové sadzby. Toto je výnos dlhopisov v roku 2011. Vidíme, že jednoročný dlhopis mal v priemere 2%, 30-ročný dlhopis mal 4%. Super. Teraz jednoročný dlhopis je záporný, teda v Amerike, v istých krajinách, ale toto je globálny, to znamená, že globálne je to niečo pod 0,5%, možno 0,2-3%, a 30-ročný rast je niekde oveľa nižšie. Jednoducho, celá tá krivka sa posunula dole o 3% zhruba. Prečo? Ja som povedal kvôli tej matematike, ako centrálni bankári vedia, že musia niečo robiť s dlhom. A práve preto tlačia do nízkych úrokových sadzieb. Jednoducho žijú v novom prostredí. V prostredí, kde nie sú viazané žiadnou gravitáciou a preto tlačia úrokové sadzby aj do záporných hodnôt. A toto je tá kľúčová tabuľka. Ako náhle je úroková sadzba 1%, vieme, že potrebujeme 3% globálny ekonomický rast na to, aby sa splácali dlhy. Ale keď je úroková sadzba minus 1%, tak stačí aj bol, a tak môže byť dokonca ekonomický pokles na to, aby sa dlhy mazali, nie splácali. A to je tá hlavná téza, ktorú hovoril aj Ray Dalio. Jednoducho, ak sa chceme dostať ako svet z krízy, tak musíme zničiť svoje dlhy, ktoré máme. A záporné úrokové sadzby sú v podstate jediný spôsob, ako ich môžeme zničiť. No, ešte je druhý. A ten druhý je kvantitatívne helikopterové peniaze, samozrejme. Takže podľa mňa tá hlavná paradigma sa otáča v tom smere, že centrálne banky budú tlačiť do nízkych úrokových sadzieb, ako robia, a prídu s fiskálnymi stimulmi spolu s monetárnymi, to znamená, to nazvime ako helikopterové peniaze. Ale v tom prostredí, keď máme záporné úrokové sadzby, momentálne iba pre banky, zatiaľ nie ešte pre bežných ľudí. A práve preto chcú bezhotovostné platby, preto chcú zrušiť hotovosť. Lebo keď sa zruší hotovosť, tak samozrejme každému môžu dať minus 1% na úrokové sadzby na jeho bankovom účte, alebo minus 3%. Keď je hotovosť, tak všetci chcú ísť do hotovosti. Ako aj niektoré banky. Nie je ich samozrejme veľa, ale momentálne už sa hovorí o tom, že banky zhromažďujú veľké balíky hotovosti, miliardách eur, ktoré si dávajú do trezorov, aby ich nemuseli držať v ECBčke, kde platia negatívne sadzby. Toto je možno iba ten povestný kanárik v bani. No ale poďme k tomu. Keď sú záporné úrokové sadzby, čo asi vás nič nestojí držať? No hotovosť, ale hlavne zlato. Zlato práve kvôli tomu, že keď sú aj nulové sadzby, tak zlato vás niečo stojí. Je tam 0,4% alebo neviem, aké sú náklady na zlato. Ale keď sú záporné úrokové sadzby, tak zlato vás nič nestojí a to bude tá preferovaná držba. A práve preto zlato sa darí v roku 2016 tak výborne, ako sa mu darí. V podstate odkedy Japonci prišli s negatívnymi sadzbami, zlato začalo rásť. Je to globálny fenomén. Čím nižšie úrokové sadzby, tým vyššie pôjde rast zlata. A tu nehovorím o fyzickom zlate, hovorím vôbec celkovo o zlate. O zlate ako inštrumente, či futures, alebo či ETF, alebo akomkoľvek inom. Takže v tomto prostredí sa bude zlatu dariť. Preto ak centrálne banky budú ďalej znižovať úrokové sadzby, tak kto nepôjde do zlata? No ten, kto chce platiť za prvé úrokové sadzby ako ďalšiu daň. Ale pri tom ekonomickom raste mám ešte ďalší jeden problém, aký v súčasnosti je.
pri znižovaní produktivity práce. A ten problém je to, že ľuďom sa to prestáva páčiť. Ľudia cítia, že ich blahobyt sa zmenšuje. Ja si myslím, že to je globálny fenomén a ten fenomén môžeme cítiť možno tu na Slovensku, na politickej scéne, po nových voľbách je to evidentné, kde ľudia dali svoje preferencie, ale nie je to Slovensko. Pozrime sa do Talianska, do Francúzska, do Británie, kdekoľvek. Do Ameriky máme tu Trumpa samozrejme. Všade ľudia začínajú cítiť, že tá ekonomika na nich dopadá a nie je to pre nich to pozitívne. A práve preto budeme cítiť ešte oveľa viac politické tlaky na to, aby sa niečo zmenilo. A politici, ako hovorí môj dobrý známy, zase nie sú nejakí hlúpi ľudia, ale to správne rozhodnutie spravia až potom, ako vyčerpajú všetky ostatné. A toto je možno ten moment, kedy sa vlastne budú donútení, či chcú alebo nechcú, začať robiť viac fiskálnych stimulov. A podľa mňa Európa. Ak má Európa prežiť, bude musieť kompletne zmeniť ten model, ktorý tu momentálne je, že Nemecko rozhoduje o tom, že kto bude šetriť a kto nie, a šetriť musia všetky južanské krajiny a máme tu nejaký six-pack a tak ďalej. Nie, to sa všetko bude musieť zmiesť pod koberec a prísť s novou víziou. A tá nová vízia je fiskálne stimuly v rámci eurozóny. Ináč sa eurozóna rozpadne. Ináč deflácia prevalcuje Európu. Ja som si s týmto viac menej istý, a ak nie, ak to nespravia politici, tak práve od spodu ten tlak bude veľmi, veľmi silný a budú vedieť, že ten môže byť ešte s oveľa negatívnejšími následkami. Takže z tohto hľadiska vláda potrebuje viac míňať. Normálne, za normálnych okolností to nemôže dovoliť, lebo už teraz je dlh v Európe vyše 100% HDP. Čo sa musí stať? No musí prísť centrálna banka, ktorá to bude skupovať. Ak to bude fungovať, tak toto je to, čo sa nazýva helikopterové peniaze. Voilà. A máme na svete model, ktorý je geniálny. Štát bude viac míňať, centrálna banka to bude kupovať a všetci sú šťastní. Nie? No, krátkodobo áno, ale takto potom nejako vyzerá tá realita. Jednoducho, tým, že vláda bude viac míňať, tak vytlačí súkromný sektor. Bude vytlačať súkromný sektor a ten sa bude musieť tomu prispôsobiť. A preto je celkom zásadné si rozmyslieť, ktoré firmy v tomto prostredí budú fungovať a ktoré nebudú fungovať, ktoré sa bude dariť a ktoré sektory budú fajn. Verím, že viac nám aj Janko povie o tom v svojej ďalšej prednáške. Ale ja si myslím, že ten fiskálny stimul je to, čo čaká svet. Ináč sa z krízy nedostaneme. Prídeme k tomu. Možno nie dnes, možno a nie o mesiac, možno o rok, možno o 5 rokov. Možno budeme ako Japonci o 10 rokov nad tým zvažovať. Ako Japonci už 15 rokov hovorím, majú Q plus teraz záporné úrokové sadzby. A tu ma napadá jeden ešte podľa mňa celkom zaujímavý vtip. Bohužiaľ, je to realita. Ten kamarát mi hovorí pred časom: počúvaj, spravili sme mi dobre, že sme boli takí pesimisti, keď bola kríza. Ja som nakúpil konzervy, v 2009 nakúpil som zbrane, nakúpil som zlato a nič, ako prešlo 5 rokov a konzervy som vyhodil, lebo sa pokazili, zbrane mi hrdzavajú v skrini a možno aj zlato už hrdzavie. A to je len ukážka toho, že jednoducho nikto nevie, kedy čo príde. Ale treba byť pripravený na situácie, ktoré podľa mňa dávajú logiku a tá logika znie, že tie fiskálne stimuly prídu, či chceme alebo nechceme, a v takomto prostredí to zlato bude fajn. A ja som rád, že môžeme predstaviť nejaký spôsob, možno nie na tejto konferencii, že ako chceme ako Trim Broker zlato ponúkať. No, ľudia si možno samozrejme, aj to je to najistejšie, keď si dajú to zlato do úst. Väčšinou teda. Ale v každom prípade chceme ísť okrem toho, čo momentálne robíme. To znamená okrem toho papierového zlata, ktoré stále má veľký potenciál, prečo nie. Zatiaľ nehrozí situácia, si myslím, že by niekto chcel znárodňovať nejaké zlato a tak ďalej. Prísť to môže a prísť to môže relatívne skoro, ale treba byť pripravený na všetky možnosti. A práve preto to fyzické zlato môže byť pre mnohých ľudí zaujímavé. Napríklad pre mňa je a môže byť aj pre vás. Takže takto asi nejako vidím zlato a to, čo mi príde ako veľmi, veľmi pekná veta, to je Jim Grant. To je jeden z tých ďalších, z tých kasandier, ktorým nikto neveril, aspoň neveril pred pár rokmi ešte, ale čím ďalej, tým sa ukazuje, že mal pomerne slušnú pravdu. Zlato nie je ochrana voči chaosu. Zlato je investícia do neho. A práve tí, ktorí chcú diversifikovať, ako môžu zlato použiť, ale tí, ktorí chcú, si možno myslia, že skutočne tá situácia nebude až tak úplne optimálna, tak môžu investovať práve do toho potenciálneho chaosu, ktorý môže prísť. Ale ako sme ukázali predtým, dôležité je, kde to zlato máte a ako sa k nemu správate. A preto v najbližších
týždňoch vám predstavíme ten spôsob, ako chceme vlastne my v Dream Brokeri zlato ponúkať. Hovorím, nebude to žiadna veľká kolosálna vec, ale je to možnosť pre tých ľudí, ktorí dôverujú našim nejakým víziám, našim službám a našej spoločnosti na to participovať práve na tomto trhu.